Ja som veľmi šťastný, že ste prišli na toto zhromaždenie, ale už teraz je čas. Čas, aby sme sa zobudili zo spánku, čas, aby sme si začali proste vážiť bratov a sestry, vážiť obecenstva, ktoré nám Pán Boh dal, ale musíš vedieť, že jednoducho ty si v teréne. Ty musíš ísť do terénu a pros Pána, aby ťa Pán použil. Ak nebudeš vedieť hneď tak fungovať, Duch Svätý ťa vyučí. Duch Svätý ťa vyučí. Koľko ľudí, viete, prišiel človek, ktorému hovorím, vieš čo, ty máš všetky znaky, že si bol u veštkyni. Brat Marko, si, no teraz toto si sa riadne kopol. V živote som už žiadnej. Hovorím, vieš čo, tak povedz Pánu Ježišovi, že sa kopol. Dobre, ale mne to Duch Svätý zvestuje, že ty máš na sebe vešteckého ducha. Ty si išiel proste k veštkyni. No, brat Marko, si, veľmi sa mýliš. Hovorím, dobre, povieme Pánu Ježišovi, že sa mýli. Dobre? A hovorí, no počkaj, nie celkom tak. Môže to byť aj tak, že som išiel na internete na vešteckú stránku. No hovorím, už sme doma. Už sme doma. Vidíte, koľko stačilo, že urobil prešlap do toho duchovného sveta a jednoducho, a už stačilo na to, že ten človek mal veľké problémy. Mnoho ľudí nevie, prečo má problémy vo svojom živote. Bratia, sestry, jednu základnú vec urobte. Vo viere to urobte. Pane Ježišu, ty si za mňa zaplatil, vykúpil si ma svojou svetou krvou a ja pokorne prosím, aby v tejto chvíli, aby si ma oslobodil od dedičných kliadieb, lebo mohli aj moji predkovia robiť prešlapy do okultného sveta a tam je písmo, jasne hovorí, že do 3. a 4. pokolenia prechádzajú tieto zlorečenstva a preto prichádzajú rôzne tieto veci, nepochopiteľné veci do života aj veriacich ľudí, tragédie. Ja vám poviem, že ja väčšie tragédie vidím v živote kresťanov ako neveriacich ľudí. Neveriaci ľudia nemajú také tragické veci ako tí ľudia, ktorí sa hlásia k Bohu. Viete prečo? Lebo diabol sa pomstieva, lebo diabol jednoducho útočí. A ďakujem ti, že si ma oslobodil, že si roztrhol to zlo, to generačné zlo. A teraz, Pane, keď ja som mal kontakt s týmito okultnými vecami, prosím, aby v tejto chvíli, aby tá tvoja svätá krv z Golgaty, aby ma očistila, aby ma obmila, aby ma zbavila práv a nárokov toho zlého. Lebo, Pane Ježišu, ty ma vykúp pre seba samého. Zaplatil si svojou krvou tam na Golgate a ja už nechcem slúžiť tomu zlému. A diabol, nech nemá žiadneho práva na mňa, jedine ty. Nechcem žiť život pre seba, ale chcem tvoj život žiť. Toto môže každý kresťan urobiť. A uvidíte, že príde požehnanie do vášho života. Ale stojte v tom, pretože to je duchovný boj. To je duchovný boj.